Halvoníková sa rozbieha. Podstrelila múra, zasiahla žrť. Aby aj mohla centrovať, ale nemá spoluhráčky v 16. Berkiová a jej pokus a Nikol Kolárova strieľa gól. V rukách Jamnickej. Ešte príležitosť pre Ambrusovú. Priame ohrozenie, opäť musela zasiahnuť Jamnická, asi posledná. A opäť sa snažila pretlačiť ju na hráčky, ktoré hrajú v predných radoch. Ale Hajbáne preniká sama, už je v 16. Strieda! Ale bola to len bočná sieť, ktorá ju zastavila. Priniesť gól, uvidíme, čo spraví Ficová. Ficová, brvno, tak bol to gól alebo nie, zrejme nie, ešte dorážka, kuriózna situácia a zákrok. A opäť proti Krakovskej, ale Berkiová jedným dotykom cez ňu prešla. Krakovská za ňou šprintuje, ale Berkiová to má na zakončenie, lopta mierila. Opäť sú na ťahu západňarky, opäť sú v 16. Strela z uhla, iba vykopnutá lopta a dorážka vedľa, 100% príležitosti. Hrá sa ďalej. Opäť rýchlosť Berkiovej, ktorá prešprintovala Emu Béreš. Berkiová posiela loptu na druhú stranu, to môže byť gólová príležitosť. Ficová, ďalšia tutovka. Tentokrát už ale premieňa svoju príležitosť, 50. minúta. Západňarky môžu nadviazať na výkony svojich kolegov. Opäť veľmi rýchla Berkiová. Berkiová si spraví priestor. No a toto musí byť gól. Netrafila loptu, ešte dorážka. A je to gól. 55. minúta.